ak má k nejakému noblesnému plesu, čo patrí, tak to sa tu splnilo. Tento rok bola skvelá atmosféra, nielen kvôli konceptu Palka Hamela, ale taktiež kvôli tomu, že vlastne ľudia sa veľmi radi stretávajú, majú si čo povedať, strávia spolu príjemný čas. Takže želám slovensko-americkému kultúrnemu stredisku, aby sa im aj naďalej darilo tieto akcie a osobitne konkrétne tento ples úspešne organizovať, lebo viem, že to nie je vôbec jednoduchá záležitosť. Fantastická nálada, fantastickí ľudia, vynikajúca muzika, no a popri tom aj dobré jedlo a pitie, takisto čo ma zaujalo, musím povedať. Takže som rád, že som tu, ďakujem veľmi pekne a držím palce, nech je každý rok takýto fantastický ples. To, že vlastne Slováci sa v takomto veľkom počte stretne v takomto krásnom plese, ide o úžasnú tradíciu, myslím si, že všetci sú tu šťastní, vlastne zabávajú sa, vynotujú temperamentu, energiu Slovák Ball a je úžasné, že vlastne aj takto ďaleký v Spojených štátoch dokážu takto združovať a spoločne tráviť čas. I hope you enjoyed the highlights of the Slovak Ball, and I invite you to join us at the 27th annual Slovak Ball. Medulinka, ranam tam.